99 rýchlych a fascinujúcich faktov o ľudskom tele. Jedinou časťou tela, ktorá nie je zásobovaná krvou, je rohovka oka. Prijíma kyslík priamo zo vzduchu. Ľudský mozog má kapacitu pamäte, ktorá zodpovedá viac ako 4 terabajtom na pevnom disku. Novonarodené dieťa môže dýchať a prehltať súčasne až 7 mesiacov. Vaša lebka sa skladá z 29 rôznych kostí. Nervové impulzy vysielané z mozgu sa pohybujú rýchlosťou 274 km za hodinu. Jediný ľudský mozog generuje za deň viac elektrických impulzov ako všetky telefóny sveta dokopy. Priemerné ľudské telo obsahuje dostatok síry na zabitie všetkých blh na priemernom psovi, dostatok uhlíka na výrobu 900 ceruziek, dostatok draslíka na vystrelenie hračkárskeho tela, dostatok tuku na výrobu 7 kusov mydla a dostatok vody na naplnenie 50 litrového suda. Ľudské srdce prečerpá počas priemerného života 182 miliónov litrov krvi. 50 000 buniek vo vašom tele zomrelo a boli nahradené novými, keď ste čítali túto vetu. Ľudské embryo získava otlačky prstov do 3 mesiacov od počatia. Ženské srdce bije rýchlejšie ako mužské. Muž menom Charles Osborne čkal celkovo 68 rokov. Praváci žijú v priemere o 9 rokov dlhšie ako ľaváci. Asi 2/3 ľudí nakláňajú pri boskávaní hlavu doprava. Priemerný človek zabudne 90% svojich snov, celková dĺžka všetkých krvných ciev v ľudskom tele je asi 100 000 km. Priemerná rýchlosť dýchania človeka je na jar o 1/3 vyššia ako na jeseň, do konca života si človek dokáže vybaviť v priemere okolo 150 biliónov informácií. Hlavou strácame 80% telesného tepla, keď sa červenáte, zčervenie vám aj žalúdok. Pocit smedu nastáva, keď sa strata vody rovná 1% vašej telesnej hmotnosti. Strata viac ako 5% môže spôsobiť mdloby a viac ako 10% spôsobuje smrť v dôsledku dehydratácie. V ľudskom tele je aktívnych najmenej 700 enzýmov. Ľudské bytosti sú jediné živé bytosti, ktoré spia na chrbte. Priemerné štvorročné dieťa položí 450 otázok denne. Nie len ľudia, ale aj koaly majú jedinečné otlačky prstov. Len 1% baktérií môže spôsobiť, že ľudské telo ochorie. Každý, kto žije na Zemi, mohol byť pohodlne umiestnený do kocky so stranami dlhými 1000 metrov. Vedecký názov pre pupok je pupok. Zuby sú jedinou časťou ľudského tela, ktorá sa nedokáže sama uzdraviť. V priemere človek potrebuje 7 minút na to, aby zaspal. Praváci prežúvajú väčšinu jedla na pravej strane úst, zatiaľ čo ľaváci na ľavej strane. Len 7% ľudí je ľavákov. Vôňa jablk a banánov môže pomôcť človeku schudnúť, keby sa vlasy nechali rásť po celý život. Dĺžka by bola asi 725 km. Zo všetkých ľudí, ktorí môžu hýbať ušami, je len 1/3 z nich schopná hýbať len jedným uchom. Počas svojho života človek v priemere omylom prehltne 8 malých pavúkov. Celková hmotnosť baktérií v ľudskom tele je 2 kg. 99% vápnika obsiahnutého v ľudskom tele sa nachádza v zuboch. Ľudské pery sú 100-krát citlivejšie ako končeky ľudských prstov. Bosk zvýši puls človeka na 100 úderov za minútu alebo viac. Celková sila žuvacích svalov na jednej strane vašej čeľuste sa rovná 195 kg. Osoba odovzdáva 278 rôznych druhov baktérií inej osobe, keď ju poboská. Našťastie 95% z nich nie je škodlivých. Partenofóbia je strach z panien. Ak by ste pozbierali všetko železo obsiahnuté v ľudskom tele, získali by ste len malé koliesko, dostatočne veľké len na použitie vo vašich hodinkách. Existuje viac ako 100 rôznych vírusov, ktoré spôsobujú prechladnutie. Ak sa niekto boskáva s inou osobou určitý čas, je to z hygienického hľadiska oveľa efektívnejšie ako používanie žuvačky, pretože normalizuje hladinu kyslosti vo vašich ústnych dutinách. Ak udriete hlavou o stenu, môžete stratiť 150 kalórií za hodinu. Ľudia sú jediné zvieratá, ktoré dokážu kresliť rovné čiary.
Ľudská koža sa počas života človeka úplne vymení asi 1000 krát. Osoba, ktorá vyfajčí krabičku cigariet denne, robí to isté, ako keby vypije pol šálky dechtu za rok. Ženy žmúrkajú asi 2-krát menej často ako muži. Štruktúra ľudského tela obsahuje iba 4 minerály: apatit, aragonit, kalcit a kristobalit. Vášnivý bosk spôsobuje v mozgu rovnaké chemické reakcie ako parašutizmus a streľba zo zbrane. Muži sú oficiálne klasifikovaní ako trpaslíci, ak ich výška je nižšia ako 1,3 metra. Zatiaľ čo u žien je miera 1,2 metra. Nechty na rukách rastú asi 4-krát rýchlejšie ako nechty na nohách. Ľudia s modrými očami sú citlivejší na bolesť ako ostatní. Nervové impulzy v ľudskom tele sa pohybujú rýchlosťou asi 90 metrov za sekundu. Každú sekundu prebehne v ľudskom mozgu 100 000 chemických reakcií. Jamky na krížoch má každý, no u niektorých ľudí sú výraznejšie ako u iných. Objavujú sa tam, kde sa panva spája s krížovou kosťou, takže ich vzhľad dáva zmysel. Ak jednému jednovaječnému dvojčaťu chýba určitý zub, nebude ho mať ani druhé dvojča. Plocha ľudských pľúc je približne rovnaká ako plocha tenisového kurtu. Počas života strávi človek boskávaním asi 2 týždne. Vlasy na tvári plavovlasému mužovi rastú rýchlejšie ako mužovi s tmavými vlasmi. Leukocity v ľudskom tele žijú 2 až 4 dni a erytrocity, červené krvinky, 3 až 4 mesiace. Najsilnejším svalom v ľudskom tele je jazyk. Ľudské srdce má približne rovnakú veľkosť ako ľudská päsť. Srdce dospelého človeka váži 220–260 gramov. Pri narodení je v ľudskom mozgu 14 miliárd buniek. Toto číslo sa počas života človeka nezvyšuje. Po 25 rokoch počet buniek klesá každý deň o 100 000. Približne 70 buniek zomrie za minútu, ktorú potrebujete na prečítanie stránky v knihe. Po 40 rokoch sa úpadok mozgu prudko zrýchli a po 50 rokoch sa neuróny, teda nervové bunky, zmenšujú a mozog sa zmenšuje. Pri narodení sa telo dieťaťa skladá z približne 300 kostí. Ale dospelý má len 206. Počas života človeka má tenké črevo asi 2,5 metra. Po smrti sa svaly v stenách ich čreva uvoľnia a ich dĺžka sa zvýši na 6 metrov. Vaše pravé pľúca môžu prijať viac vzduchu ako vaše ľavé. Dospelý človek vykoná denne okolo 23 000 nádychov a výdychov. Najmenšie bunky v mužskom tele sú spermie. V ľudských ústach je asi 40 000 baktérií, každý z nás má okolo 2000 chuťových pohárikov. Ľudské oko dokáže rozlíšiť 10 miliónov rôznych farieb. Chemická zlúčenina v tele vyvolávajúca pocity extázy. Fenyletylamín je obsiahnutá aj v čokoláde. Ľudské srdce pumpuje krv pod takým tlakom, že by bolo schopné zdvihnúť krv až na 4. poschodie budovy. Človek spáli viac kalórií keď spí, ako keď pozerá televíziu. Deti rastú na jar rýchlejšie. Každý rok zomierajú viac ako 2 milióny ľavákov na chyby, ktorých sa dopúšťajú pri používaní strojov určených pre pravákov. Ukazuje sa, že jeden muž z 300 je schopný uspokojiť sa orálne. Človek používa 17 svalov, keď sa usmieva, a 43, keď sa mračí. Vo veku 60 rokov väčšina ľudí stráca polovicu svojich chuťových pohárikov. Rýchlosť, akou človeku rastú vlasy, sa počas letu v lietadle zdvojnásobí. 1% ľudí vidí infračervené svetlo a 1% vidí ultrafialové žiarenie. Ak by ste boli zavretí v úplne zapečatenej miestnosti, nezomreli by ste na nedostatok vzduchu, ale na otravu oxidom uhličitým. Štatisticky len jedna osoba z 2 miliárd dosiahne vek 116 rokov. V priemere človek povie 4800 slov za 24 hodín. Sietnice vo vnútri oka pokrývajú asi 650 štvorcových milimetrov a obsahujú 137 miliónov buniek. Citlivých na svetlo 130 miliónov je na čierno-biele videnie a 7 miliónov na to, aby vám pomohli vidieť farebne. Naše oči zostávajú rovnako veľké ako pri narodení, ale náš nos a uši nikdy neprestanú rásť. Ráno je človek asi o 8 mm vyšší ako večer. Svaly, ktoré pomáhajú vašim očiam sústrediť sa, dokončia denne okolo 100 000 pohybov.
Aby ste prinútili svaly nôh vykonávať rovnaké množstvo pohybov, museli by ste prejsť 80 km. Kašeľ predstavuje výbušnú nálož vzduchu, ktorá sa pohybuje rýchlosťou až 60 míľ za hodinu. Podľa nemeckých vedcov je riziko infarktu vyššie v pondelok ako v ktorýkoľvek iný deň v týždni, kosti sú asi 5 krát pevnejšie ako oceľ. Je nemožné kýchať s otvorenými očami, zarastené nechty na nohách sú dedičné. Človek by zomrel rýchlejšie na úplný nedostatok spánku ako na hlad. Smrť by nastala po 10 dňoch bez spánku, zatiaľ čo od hladu by to trvalo niekoľko týždňov. Priemerná dĺžka života je 2 miliardy 475 miliónov 576 tisíc sekúnd. Počas tejto doby vyslovíme v priemere okolo 123 miliónov 205 750 slov. Ďakujem, že ste so mnou dnes boli. Ak sa ti video páčilo, daj like a nezabudnite sa prihlásiť na odber. Maj krásny deň!